ready for the next battle. Was up there? That can go. Round one. Stop. Fight. Oh, that's gonna fall out of the way. No. I mean, how is that a bit flattering? The camera to start, maybe several. Yeah, I'm going to go Ako, že zase nedal zle, ale to príde, že toto mi ukazuje, čo som sa s ním včera robila, tak bol lepší. Ja nemám ako to písať. Podľa mňa sa nasral, my som bol kabel. Proste vidím toto distrakčne, ja mám toto, že čítajú čiči. O, to je strpné. Čo nemôže. Ukazuje Jinta na lepšie. Tak to bola sila. To má... Však môžeme to nahrať, čo povieš. To má taký vysoký rejný. Get ready for the next battle!
A tak, to bolo úplne veľmi zjavné, lebo tam to hneď nie naskočilo, že...